Vítam vás v ďalšom experimente, priatelia. V minulom sme sa pozreli na to, či v sebe nájdeme odvahu zastaviť zlodeja. A v tomto experimente sme sa pohrali s predsudkami ľudí. Prostredníctvom týchto fotiek sme predstavili našu bašku v liberálnej Bratislave a pomerne konzervatívnych Bánovciach nad Bebravou. Usmievavo. Neviem, dobre. Otrasne. Na troch fotkách na mňa pospí v pohode, na jednej na mňa nepospí dobre. Môže to byť normálny človek. Tak deprimujúco. Že má si odžité svoje? Strašne. Trošku desivo. Že je temná. Kočka, až to na tú cigaretu. By som povedal, že moderne, alebo prehnane moderne. Vplýva na mňa negatívne. Samozrejme, že je to v negatívnom zmysle, tak ale vyzerá to byť akýby človek, ktorému, taký party človek proste, ktorému nezáleží na tak veľa veciach. Neviem, typoval by som študentka vysokej školy. Maximálne stredoškolské s maturitou. Študentka VŠMU. Podľa mňa je to vysokoškolačka, ale má svoj štýl. Vzdelanie asi... Boh vie čo nie a... Stredoškolské. Tiež na tom nezáleží, tiež môže proste... Môže mať takisto nejakú strašne prestížnu vysokú školu, najlepšiu, ale môže byť aj proste, že nemá žiadnu školu. Čo ja viem, no tak strednú má určite a vysokú podľa mňa tiež, akože v zásade si neviem predstaviť, že by nemohla robiť niečo s umením. Umelkyňa? Ale môže chodiť na vysoká škola. V kabarete? Možno umelecké, no. A zamestnanie tým pádom ešte nejaká brigáda iba. Možno predavačku. Balová tanečnica. Tetovačku. Podľa mňa možno nejaké rokové kapele hrá, alebo tak, alebo... Mohla by robiť aj tetovacom štúdiu. Ešte to, že nezáleží podľa jak vyzerá na tom takému zamestnanie. Že tetuje. Umelec na voľnej nohe. Možno teterka, alebo paterka. Tak to ťažko asi. No aj nejaká umelkyňa možno, ale tak môže byť čokoľvek. Stredoškolské. Teterka. Podľa mňa to dievča môže vykonávať hoci ako profesiu. Podľa toho, že kde ja robím v banke, takže tam je to nepripustné byť takto potetovaný. Ja mám takýto výzor. V mojej branži nie, lebo robím v gastre a nesmiem mať tieto veci v gastre. Jedine, že by si ich dávala dole. No neviem. Je to také zvláštne, takýto štýl. Ale prečo nie, keď by bola šikovná? Tak to podľa výzoru to ťažko povedať. Dala by sa mi nejaké testy podľa toho, na aké školu a čo by chcela robiť. Asi by to bolo veľmi odvážené. Veľmi by som na tým rozmýšľala. Vzhľadom na to, ako ja vyzerám, tak bez problémov. Zamestnal by som určite. Chcel by som vedieť, čo to je za človeka. Ja neodsudzujem ľudí podľa tetovania, piercingu, alebo že ten fajčí, ten nefajčí. Keby vedela pracovať, keby bola inteligentná, prečo nie? Mladá bez rozumu. Sympatická. Nie, že má svoj štýl. V poriadku. Ako modelka. Akože vôbec. Podľa mňa je to také už bežné teraz. A má pekné črty tváre veľmi. Teda tuto dole. Na nej sa mi nepáči, že fajčí. Neviem. Podľa mňa je taká svojská. Sympatický, no. Nie dobré. No, do takej štilizy, do takej podoby tvrdňačky. No, teraz nie. Extravagantné. Ešte nerozvážna. Vulgárne podľa. Tak, aj vysokoškolské sú takéto. Môže mať vzdelanie, ale môže sa obliekať, jak chce, to je na každom človeku. No toto dieťa ešte musí byť asi na základnej škole, neviem. Myslím, že je ešte mladé. Vzdelanie má stredoškolské. No vzdelanie možno nejaké stredné, ukončené, neviem, možno kadernička. To ťažko odhadnúť. Stredoškolské, A aj vysokoškolské môže byť. Podľa mňa študentka ešte stále. Strednej školy. To neznamená, že keď nejaké takto je, že potetovaná alebo niečo také, že môže mať, ja neviem, môžem. Podľa mňa stredná by stačila. Tetovať ľudí. Kadernička. Neviem, nechcem ani vyvyšovať, ale ani ponižovať, takže neviem. Spevačka. Manuálnu robotu určite nie. To si asi neodhadnem typnúť. Kaderničkou alebo kozmetičkou. Tatierka. No, môžem aj výšku, neviem. Môže stredoškolské. Vysokoškolské určite. Nie. Asi nie. Pokiaľ by dodržiaval pravidlo, tak určite. Možno ešte s touto fejsom áno, ale s týmto určite. Po osobnom pohovore by sme zbádali. Keby bola zodpovedná, cieľavedomá, určite. Neviem, asi by som to rozmyslela. Nie. Určite nie. Keby som mal firmu, tak asi ťažko. Rozmýšľal by som nad tým. Keby mala vzdelanie na to, tak prečo nie?
Predsudky môžu byť aj pozitívne, aj negatívne. Stále sú to predsudky. Preto jediná správna odpoveď v našom experimente znela tak, že fotky nám nestačia na posúdenie človeka. V duchu tejto odpovede správne odpovedali v Bratislave 3 a v Bánovciach nad Bebravou 1 účastník. Ahoj, moje meno je Barbara, volajú ma Bašice. Som výtvarník, performer, dizajner a stylista a v posledných rokoch som sa živila ako masker a lektor angličtiny. Momentálne som študentkou 4. ročníka scenografie na Janáčkovej akadémii muzických umení v Brne. Áno, Baška je super. Je to šikovný, dobrosrdečný človek. Ja som ju spoznala, keď som ju zamestnala u nás v škôlke. Robila u nás 2 roky. Milovali ju deti, milovali ju rodičia a mali sme ju radi a dodnes ju máme radi aj my. V zvláštnej dobe to žijeme, keď je ťažšie rozbiť predsudky ako atóm. Nerobí nám problém odsudzovať dobrého človeka, ako je Baška, a zároveň nám nerobí problém zvoliť si do parlamentu zástupcov, ktorí síce majú pekné sako, peknú kravatu, rozprávajú podľa toho, ako im kážu prieskumy verejnej mienky, ale na druhej strane nás okrádajú a klamú. Čím to je, že nepotrebujeme knihu ani prečítať a myslíme si, že vieme, čo v nej je? To nám naozaj k posúdeniu stačí iba obal?